to, čo sa najskôr javí ako vaša výhoda, sa môže obrátiť proti vám. Kto by čakal, že Kováčika porazíme jeho vlastnými zbraňami? Nakoniec, nič nie je také, ako sa na prvý pohľad zdá. Vytočne mi ten blázinec ešte raz. Nula, dva... Ježiši, človeče, dajte to sem, spravím si to sám. Dobrý večer. Dobrý. Má tu byť jeden z našich pacientov. Hľadáme pána Krakena. No, konečne. Vybavíme to pekne v kľude. Ale moment, to je omyl. Ja nie som Kraken. To vraví každý. Ale nie, ja vám ukážem aj občiansky. No, pozrite. To je náhoda. Doklady som nechal doma. Jasné, doma. Ale ja nie som Kraken. Isté, že veď my vám veríme. Ale... Nie. Povedzte, kto som! Je to Kraken. Ty svinia! Ja nie som Kraken! Ja som Kováčik! Ja nie som Kraken!